Nie každá rodina si môže dovoliť poslať deti na dovolenku či do tábora. V dnešných ťažkých časoch rodín, ktoré žijú skromne, pribúda, a tak Popradská radnica už 15. rokom pokračuje v projekte Bezplatný tábor, ktorý je určený deťom z rodín v hmotnej núdzi. 40 detí, ktoré by sa inak len ťažko dostali do tábora, si vďaka mestu Poprad užíva bezstarostný život v škole v prírode v Tatranskej Lomnici. V tomto tábore sa dá hrať, veľmi sa tu bavím, mám tu nejakých kamarátov, aj nových som si našiel. Tu dobre sranda, sa naučíme rôzne veci, sa tu zabávame a páči sa nám tu. Ráno vstaneme, ideme si umyť zuby, umyjeme sa, ideme sa najesť a potom ideme vonku. Všetci sme chytali lučných koníkov. Odbor sociálny vlastne počas celého roku pracuje s rodinami, ktoré sú jednak v hmotnej núdzi, jednak v sociálnej núdzi, a vlastne sú tu deti zo 40 rodín. Cieľom tohto tábora je, aby deti zmysluplne využili voľný čas, aby sa navzájom spoznali, zasúťažili si. Pobyt na jedno dieťa stojí okolo nejakých 200 eur. Takže toto by si rodičia určite nemohli dovoliť, takže proste tie náklady znáša mesto. Mesto takto pomáha rodinám preklenúť ťažké časy. Deti, ktoré takúto možnosť dostanú, sú vďačné. Stačí im málo, ocenia každú pozornosť a aktívne sa zapájajú do činností. Predtým som chodívala do iných táborov a bolo to viac menej také, museli sme ich ťahať, a tieto deti chcú, jednoducho chcú, sú radi, že majú túto možnosť, veľmi sa tešia. Už si bol niekedy v tábore? Nie, teraz som tu poprvý krát. A vieš, prečo si tu? Lebo otko by mi taký tábor nekúpil, tak teraz som prišiel tu. Ja som sa dostala tu preto, lebo moja mamka a otko nie sú zamestnaní. Program v tábore je bohatší, ako býva zvykom. Mesto sa takto snaží deťom vynahradiť to, čo im nemôže poskytnúť rodina. Je tu plno súťaží, tvorivých dielní, máme športové aktivity, chystáme s nimi športový jarmok, kde detičky vlastne si zbierajú body. Ty si tu asi najmenší, nie? Je ti smutno za mamkou, za otkom? Nie. Je to tu pekne, našla som si tu kamarátov a mám sa tu dobre. Len keď mi je troška smutno za mamkou. V závere tábora deti navštívia Habakuky a čaká ich ešte niekoľko prekvapení. Jedno si už užili v pondelok, a to plnú tašku darčekov od Popradskej radnice. Čo ťa najviac potešilo v balíčku? Lupsák a zajačík. Z minulých rokov mali problém deti sa niekde zbaliť si tú desiatú, tú vodu, takže sme sa snažili, aby mali na ten výlet ten rúbsa, ktorý môžu využiť aj do školy, a vlastne nejaké tie školské veci, nejakú hráčku. Aj napriek nepriaznivej situácii vo verejných financiách mesto plánuje uchovať bezplatný tábor pre deti aj do budúcna.